Práve sme ukončili zahájenie nového školského roka príhovorom pani riaditeľky, kde sme taktiež odovzdali nových prvákov ich triednym učiteľom. Ty si tu nový prvák, si tu prvý deň na škole. Ako sa ti zatiaľ páči? Je to dobré, páči sa mi tu. Je to tu dosť pekné, budova je tiež veľmi pekná a páči sa mi tieto proste priestory niekto. Dobre, pekné to tu vyzerá, vyzerá, že aj triedna je v poriadku. Zatiaľ škola vyzerá veľmi moderne a dobre. Ako vnímaš tento prvý deň? Vnímam to výborne. Páči sa mi škola, páči sa mi prostredie a žiaci tiež a učitelia. Aký si si vybral odbor? Elektrotechnika. A prečo práve táto škola? Lebo mi prišla ako najlepšia možnosť zo všetkých. Vyzerá technicky, že je najmodernejšia a vyzerá v poriadku. Zatiaľ to vyzerá fajn, ešte nie som úplne, neviem úplne, jak to tu vyzerá všetko, ale vyzerá to zatiaľ super. A čo si vy ako rodič myslíte o tejto škole? No tak sa nám veľmi páči, ako aj za manželku a hlavne vyzerá moderne, pekná, nová, vyzerá aj učiteľský zbor, že je taký úplne v pohode. To privítanie bolo úplne perfektné a hlavne celkový priestor je úplne že super. Akože hore tam tie kulivaky, bar, celkovo tie miestnosti a zariadenie je úplne neskutočné, samozrejme. Takže máte dobrý škoda, pocit. Škoda, že nie sme mladší. Super, pipongový stôl, palec hore. Dobre, ďakujeme, to je všetko.